Krásny deň prajem všetkým, moje meno je Juraj Možiš a dnes v tomto krátkom videu vám ukážem príležitosť roku 2015 firmu FG Express. V úvode tohto videa povieme si v krátkosti o firme, čo je to za firma, čím firma urobila teraz maximálnu expanziu do celého sveta. V tej ďalšej časti budeme si hovoriť o peniazoch. Veľa ľudí po celom svete hľadá možnosti príjmu, hľadá, ako si zarobiť peniaze navyše, ako nájsť a urobiť si, vytvoriť si konečne pasívny príjem. Takže toto tu budete počuť, poďme teda na to, bude to mať veľmi rýchly spád. S firmou FG Express môžete budovať absolútne globálny biznis po celom svete, nie sú tu vôbec žiadne limity. Táto firma je tu ešte pred oficiálnym otvorením, je už otvorených cez 200 krajín po celom svete. Máte tu vynikajúce načasovanie, pretože o 5 mesiacov je oficiálne otvorenie trhu priamo v Amerike, maj 2015. A pozor, o 10 mesiacov, október 2015, bude otvorenie Európy. Takže vy, ktorí teraz počúvate toto video, dostávate absolútne 100% informácie o veľkom gigantovi, ktorý teraz prichádza a v tejto fázi budujeme ten základ firmy a vy, ktorí sa dnes rozhodnete po tomto videu, môžete si vytvoriť absolútne stabilný príjem, mať čo najlepšiu pozíciu pre vás, pre vašu rodinu, pre vašich kamarátov. Za rok 2014 firma Forever Green FG Express urobila obrat $60 miliónov. A to bolo ešte pred tým oficiálnym štartom. Zakladateľ firmy je priamo Ron Williams. Sídlo spoločnosti je v Utahu v Amerike. Ron Williams štartoval v roku 2014, kde založil materskú firmu Forever Green a dcerská spoločnosť, o ktorej dnes počúvate, sa volá FG Express. Ron Williams, on sám hľadal príležitosť, hľadal produkt, pracoval vo viacerých sieťových spoločnostiach. Povedal, že doposiaľ čo našiel tie produkty, neboli pre neho a on skutočne hľadal nejaký geniálny produkt. Má úžasné skúsenosti v sieťovom marketingu, viac ako 25 rokov. Je to bývalý ex-prezident multilevelovej marketingovej medzinárodnej asociácie a sám, ako som povedal, už hľadal ten produkt a on ho našiel. Je to absolútne geniálny produkt. Rozpoznal hlavne ten potenciál. Okamžite zostavil tým a tí ľudia, ktorí sú tu, v tejto firme, to sú ľudia, ktorí už vybudovali milióny ľudí v iných marketingoch, v iných firmách, dali všetci hlavy dokopy a teraz práve prichádza tento gigant. Celý manažment má viac ako 250-ročné skúsenosti a celý tím už urobil viac ako $25 miliárd obrat. Takže teraz sami vidíte, že sa nejdeme baviť o nejakom nováčiku na trhu. Firma funguje už 10 rokov a práve teraz prežíva absolútnu expanziu. Ako som povedal, firma FG Express je skutočne, dá sa povedať, tou prvou globálnou sieťou vo viac už ako 200 krajinách. Nemusíte už vôbec teraz riešiť, či nejaká krajina je teraz otvorená, kedy sa dotiahnu centrály, kedy bude logistika, shipping, centrály. To už teraz všetko je v tomto čase. Od dnešného dňa firma začína posielať priamo balíky do celej Európy. Už z Poľska je tam prvá centrála pre celú Európu. Otvorenie oficiálne v Amerike je v máji 2015 v Las Vegas a čo na tom úžasné je, že firma FG Express posiela tieto balíky jednoducho v obálkach ako list expresne a úžasné na tom je, že tie produkty sú absolútne efektívne, exkluzívne a všetky sú patentované. Dosiahnutý obrat už viac ako $60 miliónov za rok 2014 ešte pred oficiálnym otvorením. S čím firma prišla? My tvoríme absolútne novú kategóriu produktov, nové technológie, inovácie a hlavne absolútnu
inú, rozlišnú príležitosť na trhu, ako ste doteraz poznali. My, keď sme štartovali pred pár týždňami, tak bol len jeden produkt, volal sa Power Strips. Dnes tých produktov máme 3. Je to absolútna super kategória produktov. Ja vám teraz vysvetlím každý produkt, čo robí a na čo slúži. Prvým produktom, s ktorým prišla firma, bol Power Strips. Je to prvá náplasť s multifunkčnými technológiami. Ja som teda veľmi rád, že v histórii sieťového marketingu priamo Power Strips, prvý produkt, dostal takýto certifikát Medical Device First Class prvej triedy, ktorý je zaregistrovaný v FDA, Food and Drug Administration. Dostať takýto certifikát prechádza veľmi prísne podmienky a priamo v žurnáli Wall Street bolo písané o Power Stripoch, že môžu byť tými, ktorí absolútne zmenia hru priamo na tom trhu. Za tento produkt Power Strips dostal Dr. Kim patent, vlastní viacero patentov. A čo obsahuje? Power Strips hlavne predstavuje patentované spojenie moderných technológií, taktiež špičkových prírodných ingrediencií, bylín, minerálov, stopových prvkov. Tá základná zložka, ktorá je v tomto Power Stripe, je korejský červený ženšen. Ženšen sa z Koreji, nemôžete ho vyviezť von, jednoducho len v produktoch. Práve preto tento produkt Power Strip sa vyrába priamo v Koreji. Tento ženšen je označený, dá sa povedať, ako tá rastlina toho života. Obsahuje viac než 32 rôznych saponinov, najviac zo všetkých druhov rastlín, a priamo ženšen dodá do vášho tela energiu. Ďalej sú tu vodou rozpustné technológie. Na vnútornej strane Power Stripu je adhézium šetrné pre našu citlivú pokožku a nevyvoláva žiadne podráždenia. Takže pokiaľ má niekto alergiu na nejaký leukoplast, tak tu sa vám to vôbec nestane. Jednou z ďalšou veľmi dôležitou zložkou je morský fytoplankton alfa-3 CMP. A podľa NASA predstavuje morský fytoplankton tú najdôležitejšiu potravinu na svete. Tento fytoplankton obsahuje 400 krát viacej energie než akákoľvek rastlina na svete. A obsahuje hlavne všetky potrebné výživné látky v bioaktívnej forme. Ďalšou látkou, ktorá je v tomto Power Stripe, je germánium. Čo robí priamo germánium? Germánium spôsobuje hlavne prekrvenie. Ja vám ukážem obrázok z infračervenej kamery. A keď sa pozriete teraz na chrbát doktora Kima pred a po použití toho Power Stripu, tak vidíte vpravo dole na tom obrázku, ten chrbát je krásne teda prekrvený. A to spôsobilo priamo germánium, ktorý prekrví nielen to miesto, ale prekrvilo celý chrbát. Stačilo to nalepiť dole napríklad na tej kríže. Ono rozširuje cievy v našom tele a tým sa do tých ciev tam prúdi viacej krvi a začína sa nám v našom tele tvoriť vyššia tvorba oxidu dusnatého. Za oxid dusnatý bola udelená Nobelová cena. V 98. roku dostali to 3 lekári. Oxid dusnatý sa nám produkuje vo vysokom množstve do 18 rokov nášho života a potom tá produkcia toho oxidu dusnatého ide stále dole. A čo to robí? No to spôsobuje to naše starnutie. A začíname mať vrásky, pomalšie sa dostávame z chorôb, ako keď sme mali menej rokov. A po nalepení tohto Power Stripu, kdekoľvek na naše telo, napríklad nalepte to tam, kde vás to bolí, ľudia cítia už po pár minútach, maximálne po prvom, druhom dni, úľavu od bolesti. Tento Power Strip môžete mať nalepený kdekoľvek na vašom tele. 48 hodín bude dávať do vášho tela 100% živiny. Máme tu aj skúsenosti s týmto Power Stripom. Ako tu vidíte, tak dokáže tento Power Strip zničiť aj bradavice. Toto je výsledok po 2 týždňoch.
toto oškreté koleno. Toto je výsledok po 12 hodinách, takisto krčové žily. Toto je výsledok po 3 dňoch. Tá noha sa krásne vyčistila, narazená, opuchnutá ruka. Výsledok po 1. dni, takisto psoriáza. Pokiaľ máte napríklad bolesť hlavy, jednoducho odstrihnúť taký pásik, nalepiť to na čelo, okamžite budete cítiť úľavu od bolesti, od trápenia. Takisto migrény, chronické bolesti, problémy s potenciou, rôzne teda rany, rezné rany, mokvajúce rany, pooperačné rany. Tento Power Strip zrýchľuje proces hojenia. Takže nalepte to jednoducho priamo na to miesto alebo niekde vedľa toho miesta, pokiaľ sa porežete, popálite, okamžite tam začína rýchlejší proces hojenia. Tento Power Strips ale nie je len na nejaké bolesti, rany, kurievka, bradavice. Obľúbujú to vo veľkom športovci, pretože dodá do vášho tela okamžitú energiu. Pokiaľ máte deficit energie, nalepte to, budete sa cítiť lepšie, depresia, stres, už ich poznať vôbec nebudete. Zvyšuje to taktiež vytrvalosť u športovcov. Jeden z ďalších produktov, ktorý prišiel prebehu pár týždňov, sa volá Solar Strips. Ako vidíte vpravo hore na obrázku, je to taký plátok v rozmere 3x2 cm a obsahuje 37,5 mg alfa-3-CNP morského fytoplanktonu, o ktorom som vám už dnes povedal. Je to absolútne nová technológia a hlavne tento morský fytoplankton je najčistejšie dostupná forma alfa-3-CNP. Solar Strips jednoducho sa užíva priamo do úst, dávate si ho priamo na jazyk, on sa okamžite teda vstrebe. Je to absolútne najčistejšia výživa pre naše telo a podľa NASA je veľmi dôležitá táto potrava priamo na planéte, pretože fytoplankton je zodpovedný za vytváranie viac ako 90% kyslíku na planéte. Takže keby tu nebol ten fytoplankton, to by sme nemali ani čo dýchať. V tomto Solar Stripe nájdete viac ako 65 esenciálnych vitamínov, minerálov. Okamžite to naše telo je vyživené znútra, dostávate viacej energie a dodávam to viacej teda energie 400 krát viac ako ktorákoľvek rastlina na planéte. A keď to užijete ráno alebo na obed, tento Solar Strips, tak cítite už po pár dňoch užívania tohto Solar Stripu, že sa cítite lepšie, silnejšie, energicky. Je to veľmi obľúbené nielen u športovcov, ale u ľudí, ktorí chodia do práce, sú vyčerpaní, potrebujú sa učiť, premýšľať, pre študentov. Veľmi vrelo odporúčam priamo Solar Strips. Jeden z ďalších produktov z tej našej trojice je Beauty Strips a Beauty Strips Serum. Čo to je? Beauty Strips je to maska a pozor, vytvorenie jednej Beauty Strip masky trvá 1304 hodín, 54 dní. Trvá vyrobenie jednej takejto masky. Je vyrobená z druhov rias. Obsahuje 32 druhov prírodných výživných prvkov. Má hlboký zvlhčujúci efekt. Posilňuje to samozrejme bunkovú stenu našej pokožky. Zlepšuje to kvalitu, výzor pleti, zvyšuje jas pleti, odstraňuje to odumreté bunky, zmenšuje to veľkosť porov, zjemňuje textúru pleti a dodá a zabezpečí kompletnú výživu vašej pokožky. Predstavte si, že po nalepení, po aplikovaní tejto masky, čo to všetko robí, koľko hodín trvá vytvorenie takejto jednej masky a pozor, toto je prvý kozmetický patentovaný produkt. Všetky produkty, o ktorých som vám dnes povedal, žiadna iná firma nemôže teraz vytvoriť. Tieto produkty sú patentované na niekoľko desiatok rokov. Beauty Strip Serum je dodávané priamo s maskou. Je to s Telagenexom. Aktivuje teda hlavne teloméry a má
a anti-aging efekt na omladnutie, chráni pokožku pred stratou vlhkosti, takisto pred vplyvom voľných radikálov a UV žiarení, redukuje to príznaky vrások, starecký škvrn, ovisnutej pokožky, zmenšuje to veľkosti pórov, zlepšuje textúru pokožky a hlavne to podporuje pevnejší a mladistvejší vzhľad. Bola za to udelená Nobelová cena za medicínu v roku 2009 za objav, čo dokážu priamo teloméry. A tento beauty strip, dá sa povedať, že vyzerá to ako krém, ktorý si aplikujete v priebehu 14 dní každý deň na vašu tvár po použití priamo beauty strips masky. A predstavte si, že tie výsledky tohto produktu sú veľmi rýchle. Ako vidíte teraz tu na tomto obrázku, tak toto vyzerá. Tu je priamo maska, ktorú si otvoríte, dáte si to, položíte si to na vašu tvár, trvá to zhruba takých 15-20 minút a potom po aplikovaní masky máte tu na 14 dní, na každý deň sérum, ktoré si potom aplikujete na vašu tvár. Tie výsledky tohto produktu, tejto masky sú úžasné. Prirovnávajú to takým úžasným výsledkom, ako je priamo Power Strips. Tento pán úplne dole v pravom rohu, je to pán človek z Nemecka a toto, čo prišlo, tento účinok, to je výsledok už po 5 dňoch. Táto pani, výsledok po 30 dňoch, tak koža sa krásne vyžehlila. Tieto výsledky, čo tu vidíte, to sú výsledky už po 2 dňoch po aplikovaní masky a beauty strip séra. Skutočne všetky produkty, o ktorých ste teraz počuli, tak sú absolútne vysoko účinné, sú patentované a tieto produkty vám firma jednoducho dodá domov v obálke ako obyčajný list, pohľadnicu do všetkých krajín, do celého sveta. Čo je na tom úžasné, že firma FG Express už teraz s ňou môžete budovať medzinárodný biznis, viac ako 200 krajín po celom svete. Produkty sú vysoko efektívne, skutočne fungujú v priebehu pár hodín. Žiadne krátkodobé trendy, je tu nová kategória produktov. Firma vám to zasiela v obálkach po celom svete. A ja vám ešte za chvíľu poviem ten odmenovací plán, aké peniaze tu môžete zarobiť. A ten zakladateľ Ron Williams, ktorý založil Forever Green ešte pred 10 rokmi, tak my všetci, ktorí sme tu, budeme si môcť, my registrovaní ľudia, zakúpiť produkty aj z firmy Forever Green za veľmi výhodné ceny. Bolo to všetko vyvinuté priamo v lekárni a všetko, čo tam nakúpime vo Forever Green e-shope, tak všetky, komplet teda ten objem a body budú vyplácané v províziách FG Express a skutočne tieto produkty, o ktorých som vám dnes povedal, vám vytvoria ten pasívny príjem vďaka ľuďom, ktorí sú veľmi spokojní a užívajú pravidelne tieto produkty. Koho teda poznáte? Možno poznáte nejakého kamaráta v Rusku, v Austrálii, v Amerike, ten pozná ďalších ľudí, možno niekde v Afrike, Španielsku, Tenerife. A nejde o tom, koho poznáte vy, ale koho tí ľudia poznajú a môžete to už v tejto chvíli budovať absolútne medzinárodne do celého sveta, pretože táto firma vám dala do rúk absolútne celý svet. Môžete to kľudne budovať jednoducho z domu, cez internet, cez Skype. Máme tu veľkú podporu a ja som sám hľadal tú príležitosť roku. V roku 2014 som 6 mesiacov hľadal firmu, kde dám svoju energiu, kde naštartujem svoj biznis. Mal som možnosť skúšať, testovať rôzne produkty. Hľadal som fyzický produkt v rukách, síce internetový biznis je fajn, ale ľudia majú radi, keď im dáte niečo do rúk. A hľadal som produkt, ktorý bude mať super výsledky na ľuďoch a veľa ľudí chce veľmi rýchle výsledky, tak samozrejme, aby ten produkt mal aj rýchle výsledky. A keď som videl, keď prišli domov produkty a dostal som prvé skúsenosti a v našom týme začali pribúdať
čo deň, to týždne, mesiace, ďalšie super skúsenosti od ľudí, ako funguje produkt. Počúval som len samé úžasné skúsenosti od ľudí a to bolo v priebehu pár minút, ako tie produkty začali fungovať. Tak som povedal, wow, keď to takto pôjde, takýmto tempom a funguje ten produkt, tak to pôjde absolútne do celého sveta. A práve teraz je ten čas, kde ste počuli a budete počuť ešte o tom kompenzačnom pláne, pretože samozrejme firma má úžasné produkty, ale je dôležité, čo vám to teda prinesie, čo vám firma, aké peniaze vám za to vyplatí. A ja vám teraz v priebehu pár minút vysvetlím ten marketingový plán. Firma vypláca peniaze každý týždeň. Po zaregistrovaní dostanete kartu Pioneer Mastercard, ktorá vám príde do 1 týždňa a každý týždeň dostanete peniaze na túto kartu. Je to absolútne veľká pomoc pre veľa ľudí, pretože niektorí ľudia majú problém vyžiť z mesiaca na mesiac a tu môžeme pomôcť absolútne veľa ľuďom. Poďme teda na to. Licencia tu stojí $12. Po zakúpení licencie dostanete absolútne ceny, členské ceny, ktoré sú o 25% lacnejšie ako pre ľudí, ktorí si kupujú len produkty. Máte osobnú webovú stránku, máte online svoju kanceláriu, teda svoj back office, dostávate okamžite online nástroje na podporu a budovanie vášho biznisu. A tá podpora, ktorá tu je, dostávate teda raz do týždňa tréning, ktorý robia už skúsení lídri na Slovensku, v Čechách. Od pondelka do nedele 20:30 fungujú živé prezentácie. Za chvíľu sa k tomu ešte dostaneme. A čo investujete tu? Investujete tu pár dolárov. Nie je tu absolútne žiadne riziko, žiadne vysoké vstupné náklady. Nepotrebujete žiadnych zamestnancov, ste sami sebe šéfom, pracujete pár hodín, pracujete z domu a žiadne limity v príjmoch. Je tu príklad, ako môžete teda štartovať s balíkmi, napríklad s Powerstripom. Máme tu 2 balíky, ten prvý balík je single pack, stojí $69, hodnote 50 kvalifikačných bodov. Pri tomto balíku dostávate 8% tímový bonus, $100 X-Tribe bonus. Druhý balík je tu Double Pack, Double Starter Pack za $139, hodnote 100 kvalifikačných bodov. Pri tomto balíku už dostávate nie 8, ale 12% tímový bonus a $200 pravidelne každý mesiac z X-Tribe bonusu. Ja vám teraz ukážem 5 veľmi jednoduchých teda bonusov, vysvetlím vám to absolútne jednoducho. Prvý bonus je Fast Start bonus. Z tohto bonusu ľudia na začiatku dostávajú najväčšie, najrýchlejšie peniaze. Zarobíte 25% z každej objednávky vašich priamo zaregistrovaných ľudí v priebehu 30 dní. Tu ste vy a vy osobne zaregistrujete človeka, ktorý si napríklad kúpi balíček za 100 bodov a vy z týchto bodov dostávate 25% Fast Start bonus, to znamená zo 100 bodov je to $25. To nie je ale všetko, ako som povedal, pokiaľ by ten váš človek, ktorého ste priniesli do biznisu, kúpil ešte od registrácie v priebehu tých prvých 4 týždňov ešte napríklad balíček za 100 kvalifikačných bodov, tak dostávate za všetky objednávky, čo kúpi od registrácie do 4 týždňov 25%. Takže keby kúpil 2 balíky za 100 kvalifikačných bodov v prvých 4 týždňoch, nepoberáte 25, ale $50. Takéto odmeňovanie je iba pri FG Express. Druhý bonus je X-Tribe bonus. My keď sme začínali tu na Slovensku, v Čechách, teraz príde absolútna expanzia do celého tímu. My sme nič iné nerobili, jednoducho sme sa sústredili len na tento X-Tribe bonus, pretože tento X-Tribe bonus vám, pokiaľ ho docielite, vám vyplatí všetky
provízie, všetky bonusy, o ktorých ešte dnes povieme. Čo potrebujete splniť pri X-Try bonuse? Tento bonus dostanete vyplatený len raz za mesiac. Môžete poberať buď 100 alebo $200 jedenkrát za mesiac. A to znamená, keď si kúpite produkty za 50 bodov v priebehu tých 4 týždňov, dostanete $100, keď budete mať váš vlastný nákup za 100 kvalifikačných bodov, poberáte $200. Čo potrebujete splniť? Zaregistrovať najmenej 4 aktívnych ľudí. Samozrejme môžete aj viac, tu je príklad. Zaregistrujte 4 ľudí a títo 4 zaregistrujú ďalších svojich ľudí. Buď to robíte s vašou prvou alebo druhou líniou, alebo zaregistrujete rovno 10 ľudí. Maximálne na jednu osobu sa počíta do X-Try bonusu 100 kvalifikačných bodov. A keď urobíte s celým tímom dokopy 1000 kvalifikačných bodov, tak poberáte buď 100 alebo $200. Prečo je to zaujímavé ísť na tento X-Try bonus? Je to zaujímavé pretože tých ľudí, ktorých zaregistrujete, oni si zarobia napríklad $200 raz za mesiac len z tohto X-Try bonusu. Majú produkt zdarma a ostanú im peniaze ešte navyše. Jediné, čo by som teda odporučil ako na tú expanziu, pokiaľ chcete rýchlo štartovať, po tej registrácii začať pozývať ľudí priamo na webinár, urobiť čo najrýchlejšie X-Try bonus a keď ho spravíte, potom sa vrátiť a pomôcť tým vašim ľuďom urobiť to isté. Jeden z ďalších bonusov je tímový bonus. Vytvorte si 2 tímy, tu budujú sa 2 línie, ľavá línia a pravá línia a zarábajte $20,000 týždenne. Aké sú tu požiadavky, aby ste dostávali peniaze z tohto tímového bonusu? Osobne zaregistrujte jedného aktívneho človeka vľavo, jedného aktívneho človeka vpravo. V priebehu mesiaca títo 2 ľudia potrebujú si držať aktivitu minimálne za 50 kvalifikačných bodov. Čo poberáte z tohto tímového bonusu? Poberáte buď 8 alebo 12% bonus. Keď si kúpite produkty za 50 kvalifikačných bodov, poberáte 8% bonus. Keď máte za 100 bodov váš vlastný nákup, poberáte 12%. Tu je uvedený príklad. V ľavej línii, celá ľavá línia vám urobila obrat 10 000 kvalifikačných bodov, pravá línia 12 000. Tu sa vypočítava obrat tej slabšej nohy, to znamená z 10 000 bodov môžete pobrať. Keď budete pobrať 8%, to je $800, keď 12%, to je $1,200. Nikdy neprichádzate o žiadne body, tie zvyšné body sa vám posúvajú vždy na ďalší týždeň. Tu sa budujú len 2 línie, takisto váš sponzor, ktorý vás priviedol, buduje len 2 línie. A pokiaľ by váš sponzor bude registrovať ďalších ľudí, tak nemá nič na výber, jednoducho len registrovať priamo pod vás. Tomu sa hovorí spillover, že vám zaregistruje nejakého človeka do vášho tímu a vám sa nielen z vašich ľudí, ale zo všetkých ľudí, ktorí budete mať vo vašom tíme, vypočítava priamo tento tímový bonus. Nikdy neviete, kto príde. Hodinu, 2 hodiny po vás. Možno príde nejaký človek z Poľska, z Maďarska, z Čiech, zo Slovenska, z Nemecka, z Thajska. A vybuduje celú krajinu vo vašom tíme. A práve o tomto je veľmi zaujímavý tento marketingový plán. Budujeme tu len 2 línie do maximálnej hĺbky a podporujeme všetkých ľudí, ktorí sú registrovaní. Ďalšie výhody, ďalší bonus je matching bonus. Je to absolútne úžasný bonus, veľmi obľúbený už u veľa ľudí, pretože pri matching bonuse už od pozície 2-star poberáte 25% z vašich osobne registrovaných ľudí. To znamená, keď váš človek, ktorého priviete do biznisu, by zarobil v priebehu mesiaca $1,000, tak poberáte z neho provízia až do výšky 25%. To môže byť kľudne až $250 od pozície 3 hviezdy. Poberáte 50% matching bonus na vašich osobne registrovaných ľudí a ich ľudí je to 10%. Pri pozícii 4 hviezdy tam idete do 3. generácie a pri 5 hviezd tam idete až do 4. generácie.
Potom je tu ďalší bonus, sú tu bonusy za pozície. Už od pozície 3 star, 3 hviezdy, pokiaľ dosiahnete túto pozíciu, firma vám vyplatí $500, pri 4 hviezdach 1000 a tie bonusy sa už potom stále navyšujú, idú stále hore, až môžete dosiahnuť celkovo z týchto bonusov za pozície $43,000. Od pozície 5 hviezd, 6, 7 až All Star firma vám dáva rôzne teda zájazdy, dovolenky na cruise, Tahiti, Bora Bora, veľmi zaujímavé pobyty. Ako dnes môžete štartovať? Máme tu na výber spomedzi 3 balíčkov. Ten prvý základný balík sa volá Consumer Pack, stojí $169, v hodnote 100 kvalifikačných bodov. Tento balíček obsahuje jeden balík Power Stripu, kde je 15 kusov, jeden balíček Solar Stripov, tam máte 30 kusov na každý deň jeden a jeden teda Beauty Strips Mask. Pri kúpe tohto balíku špeciálne práve teraz ušetríte $60. Druhý balík je Starter Pack v hodnote $499, 300 kvalifikačných bodov, obsahuje 4 balíky Power Stripov po 15 kusov, 4 balíky Beauty Strips Mask a jedno balenie Solar Stripov. Pri kúpe tohto štartovacieho balíku ste kvalifikovaní na 12 týždňov na pozíciu 2 Star. Okamžite po vašej registrácii poberáte 25% matching bonus na vašich osobne registrovaných ľudí bez ohľadu na to, aký obrad robíte s vašim tímom. Dostávate jeden lístok zdarma do Las Vegas v máji 2015, ako som vám povedal, firma organizuje veľkú akciu do Las Vegas. Tento lístok je v hodnote $99 a práve teraz, tieto dni, pokiaľ zakúpite tento balíček, ušetríte $179. Tretí balíček All Star Pack stojí $999 v hodnote 600 kvalifikačných bodov. Obsahuje 10 balíkov Power Strips po 15 kusov, 8 Beauty Strips Mask a 2 balenia Solar Stripov. Pri tejto pozícii ste taktiež kvalifikovaní na 12 týždňov na pozícii 2 Star, poberáte 25% z vašich osobne registrovaných ľudí, dokonca pri All Star Packu dostávate až 2 lístky do Las Vegas v hodnote $198 a pozor, pri kúpe tohto balíčku, pokiaľ dosiahnete pozíciu 4 hviezdy v prvých 6 mesiacoch, vám firma dá extra bonus $1000. To znamená, máte vrátenú investíciu a ušetríte pri tomto balíku, pokiaľ sa ho rozhodnete kúpiť, $298. My tie produkty, ktoré vám prichádzajú, my ich nepredávame. Jednoducho, my ich darujeme ich zdarma a čím viacej ich rozdáte, tak tým viacej vám bude volať ľudí späť. Čo to máte? Čo to je za produkt? Že to chcú taktiež. Budú ďalší ľudia, ktorí sa budú rovno pýtať po biznise. A čo by som vám odporučil? Štartovať s takým balíkom, s akým momentálne môžete. A pokiaľ budete mať čoraz väčší balík, tak tá vaša rýchlosť bude úplne iná. Je len teda na vás, ako sa rozhodnete, či chcete štartovať pomalšie alebo rýchlejšie. Potom je tu ešte jeden balík a to je len pre registrovaných ľudí. Je to FGX Smart Order Pack. Stojí $149 za 100 kvalifikačných bodov. Pri tomto balíku ušetríte $50 a ten obsahuje všetky produkty Power Strips, Solar Strips a Beauty Strips. Momentálne v tejto chvíli firma buduje absolútne ten pevný základ, tie piliere, základy veľkého giganta. To načasovanie je práve teraz. O 10 mesiacov je oficiálne otvorenie Európy. Vy ste dostali teraz informáciu o veľkom gigantovi, ktorý teraz prichádza. Môžete to využiť, zaregistrovať sa, tým si zaistíte čo najlepšiu pozíciu teraz. Tí ďalší ľudia, ktorí sa budú registrovať, môžu ísť automaticky pod vás. Ako som vám povedal, tu sa budujú len 2 línie, takže ten človek, ktorý vás sem priniesol, má len 2 možnosti.
zaregistrovať doľava alebo doprava. Takže nikdy neviete, kto príde napríklad z Thajska, Turecka, Nórska, Izrael, Grécko, Fínsko, Kuba, Kanada a vybuduje tú novú krajinu priamo vo vašom tíme. Tie produkty sú absolútne vysokoúčinné, patentované, nie sú tu absolútne žiadne limity. Biznis môžete už robiť skutočne skoro po celom svete. Ten marketingový plán je jednoduchý a čo som odporúčil? Začni tu a teraz. Štartuj tu a teraz, nie zajtra, o týždeň, o mesiac. Práve teraz si dostal 100% informácií o firme, ktorá sa volá FG Express. Je to skutočný gigant, ktorá teraz absolútne pôjde raketovým tempom hore. A čo by som odporúčal je, skontaktuj tu a teraz osobu, ktorá ti poslala toto video. Zaregistruj sa online, dostaneš hneď ID číslo, prihlasovacie údaje do back officeu, vyber si štartovací balík, zaktivuj si Smart Order, využij systém pre rast tvojho obchodu v tých najbližších 24 hodinách. Pozvi človeka na najbližší webinár. Webináre fungujú od pondelka do nedele 20:30 na linku www.onlinepresentace.com. Môžeš sa tam podívať. Máme živé prezentácie, takisto využij prípadne online nástroje, ako je Skype, konferenčné hovory cez mobily. Takisto máme online nástroje, online automat, ktorý ti pomôže budovať tvoj tím, aj keď budeš spať vo viacerých krajinách po celom svete, bude prezentovať to aj práve za teba v 36 jazykoch. Je to absolútne úžasný nástroj a tvoj sponzor, človek, ktorý ti poslal toto video, ti pomôže s ďalšími krokmi. Vítajte v tíme FG Express, vítajte doma.